Čaute ľudia, dneska si zahráme Shrek in the Big Rooms a musíme utiecť proste pred Shrekom. Máme ísť za tými šípkami. Dobre. Na druhom leveli. Peppa Pig. Mám kľúče. A teraz musíme nájsť takýto správny. Dobre. Skúsim. Wrong door, no. Dobre, tak musím nájsť teraz taký iný. Dobre, už sme sa tam dostali. Musel som to stopnúť, ale to by bolo na dlho, viete. Dobre. Teraz musíme nájsť cestu von. Toto bude tako ťažšie, ako vidím. Dobre. Sice ani neviem, kde to idem. Mal by som ísť za týma šípkami. Je tu ešte šípka. Dobre. Takže kde je doľava, či to práve? Je tu. Takže asi tu nie. Dobre, tu. Tu. Dobre. Minule som túto hru hral a tam ma naháňala taká chobotica raz. Plávame. Skáčeme. Dobre. Vidím tú šípku. Čo je tá čierna bodka tam hore? Dobre. Dobre. A počkať. To je, že doľava, či doprava? Skúpiť doprava. Dobre. Dobre. Ideme. Dobre. Cesta von. Dobre. Teraz by sme mali byť to... Čo to bude ten šašo strašidelný? Dobre. Tu sú také schody. Skúsme tam ísť. Sme tam. Skúsme... To je šípka. Si aj nevšimol. To čo? Dobre. Ľudia, ja sa tu aj kus bojím. Túto hru som hral už asi 50 krát, ale aj tak sa ju bojím, hlavne tohto levelu. Dobre. Radšej si stíšim zvuk, lebo je zlý mikrofón. Dobre. Tam. Kde ešte? Tam. Počkaj, to bola asi doprava, nie? Áno. Ja nevšimol, lebo je tu veľká tma. Dobre, tam. Nie. Už zmizol. Dobre. Tam. To čo bolo? Čakaj.
fast food. Wow. To mi pripomínalo to z McDonaldu. To je taká trúbka. Aha. Tam. To je ako veľmi dlhé, hej. Ešte dlhšie ako to budisko. Backrooms. Tam. Dobre, teraz kde? Aha, tam. Dopredu. Doprava. Dopredu. Zase doprava. Tam. Dobre. Doprava. Tam. Dobre. Teraz kde? Aha, tam zase. Dobre. Teraz dopredu. Tak kedy to bude? Au. Nie, on ma naháňa. Pomoc. Ľudia, pomoc. On ma chytil. Nie. Dobre. Viete čo? Táto mapa je veľmi dlhá, tak my si radšej ideme zahrať druhú hru. Dobre, teraz si ideme zahrať, že Mr. Funny. Dobre. Mám ísť tam. Dobre, pre istotu si dám baterku. Toto máme zapnúť. Dobre, ako to iskrilo. Dobre. Ideme. Teraz by sme mali ísť tam. OK. Ideme. Au. Dobre. Ja som sa mýlil s tou horou, čo... počkať. Prečo som už tu? Ja som išiel nechtiel na checkpoint. To je dobré. Dobre. Tak. No, spadol som. Dobre. Dobre, tak. Dobre, sme tam. Potiahnuť. Dobre. Tak. A sme tu. Funny game, no. Dobre. A je, toto bude také budisko. Dali sme si radšej baterku. Nie, on prichádza stade. Dobre, bežme, rýchlo. OK, poďme tam. Už sa ani nepamätám, kde presne to bolo. Tam. Dobre. My to dáme. Skúsme ísť tam. Radšej tam, poďme. On ma stále naháňa. Á, šípka. Dobre, idem. Exit. No. Dobre. Už to zavrelo, konečne. Teraz ideme preskákať toto. Tak. Nie. Ja som si to ani nevšimol, že to... Aha. Ja som si ani nevšimol, že to tam bolo a ja som preskočil na tú tyčku. Dobre, skúsim ešte raz. Tak. Pomaly. Á, sme tam. Dobre. Skúsme ísť tam. Nie. Dobre. Ešte. Teraz sa radšej rozbehneme, aby to bolo ľahšie. Dobre. Ľudia, ak chcete ďalšie video, napríklad 99 nocí USA, tak dajte like a odber. Čaute.